Uh, Denis niekde išiel, no. Hej David, co má David, odchodný. Čau. Čau. Už sa pošlo zvolať, neuveríš mi, čo som sa dozvedel. No čo? Vieš, čo je tu ten milionár, čo býva v tej vile? Aha. Vraj zomrel. Čože? Keď sa to stalo? Myslím, že dneska ráno ešte, teraz je po obede, proste bolo mystéria, neviem, nejakých neznámych príčin zomrel, ale jeho dom je úplne prázdny a určite by si všetko zobral so sebou. OK, tak by sme sa mohli zobrať, no mohli by sme tam ísť, tak ja si zoberiem to páčidlo moje. Sadím sa, že určite nám nestačí páčidlo, ak sa tam niečo odohrá, ak tam niekto bude, budeme potrebovať niečo viac. Pôjdem za kamarátom, dobrý kontakt, aj kamarát určite nám požičí nejaké zbrane. Z vojny? Neviem, ale má ich. OK, tak čau zatiaľ. Som späť. OK. Takže mám tu 3 zbrane. AKčko, M4 a pištoľ. Ja si zoberiem tú M4. Ja si beriem AKčko, ale dávaj si pozor. Máme do všetkého len jeden zásobník. Ja si to prebijem. OK. Máš to zaistené, takže dávaj pozor. Dobre, vypadá. Pištoľ tu nechám, tu nám netreba. OK, tak by sme mohli tam už ísť. Máš páčidlo všetko? Dobre, schovaj si tie zbrane a zamkni byt. OK. Dobre, môžeme ísť. Ale poďme rýchlo, inak môže niekto prísť. Náhodou rodina alebo niekto. Vypáčim to. Dávam pozor. OK. Pozor, spadnem dvere. Ty si ber tú pravú a ja ľavú. Nepočuješ alarm? Sakra! Ktorý ti? Ber všetko, čo vládzeš a rýchlo. Už sú určite na ceste krízy. Počujem auta! Ktorý ti? Do prdele, policajti! Sú tu. Rýchlo, skrýme sa. Musíme to prejsť, to je to. Poza stromy. Budem ťa kryť, ale ty prebehneš. OK. Potom budeš kryť ty mňa. OK, kryj ma. Kaj! Poď, kryjem ťa. Ty kokos, to je ale silná. Poď. Kde sú ja iní? Sakra, bež. Poď. Sakra, toto bolo bláznivé. Sú stále tam. Určite vedia, kde sme. Toto vôbec nie je sranda. Vidím tam jedného mŕtvého. Zabili sme policajta. No do prdele. Jeden tam zranený ešte a ten druhý volá posily alebo neviem, niekoho tam volá cez vysielačku. Išiel za auto. Musíme rýchlo prejsť do nejakého domu. Ale rýchlo. Radím, mali by sme sa najprv vyspať a ráno pôjdeme zameniť peniaze a potom pôjdeme niekam preč. OK. Tak dobre. Zatiaľ sa uvidíme. Dobre, ráno. Dobre. Aj keď vôbec neviem, či je ráno, pretože prší a je dosť zahnuto. No, asi je ráno zatiaľ. Dá sa mi to, bude tam nejaké telo. To bude ten policajt. V podstate zober strúhli tie peniaze a pôjdeme ich vymeniť. A my, počkaj, dám ti polovicu. OK. Aj, tak tu máš 42. Tak.
OK, ja mám takisto. Poď za oknom. Dobre, poď. Poď. Pozri sa, sú tu alarm. Tak to daj do toho takého. OK. O, O, koľko? o. Mám 64 tých peňazí a to je 1,50 eur. Máme 64 krát 50 eur. To je dosť. To je asi 1 000 000, presne. Dobre, Tak poďme domov. poďme sa vrátiť radšej domov. Nezdá sa ti, že počuješ strelu? Skoro ma trafil dnu. Rýchlo, tam mám lekárničku. A to boli, rýchlo lekárničku, tam mám. Dobre, mám tu obvezy. Máš rýchlo, vytlač si to tam. Skladie, zbraň, dobre. A to boli. Vytlač si to. Čakaj. Mám tu ešte to pivo. To nepomôže, ale napísa. OK. To boli. Čakaj. Musíme sa auto preč, už vedia, kde sme. Dobre, takže. Tak Musíme teraz to sa ideme. prekopať. Musíme toto prekopať. To je prakticky možné, ale budeme to musieť zaboriť len tieto dvere. Čakaj. OK. Ja mám toto vlastne dosť silné, takže by som tie okna mohol. Počkaj. Páčidlo máš? Mám. Daj mi ho. Rozbijem s ním tie. Poď na boblu. Tak proste rozbí tie skla, ale dávaj si pozor, nech sa nepovedeš. OK. Dobre, teraz to budeme musieť nejak potlačiť, jak sa to tam dá. Späť, tak. Tuto už ti musíš robiť, ja to už nedám. OK. Kopnem ho. Ešte dole, predu to. Otvorené dvere. Otvor. Poď hore, rýchlo, konále. A to zobarí, že je nejako. Mám tu tie peniaze na. Dobre. Tak mali by sme tu nejaký čas vydržať. Tak zatiaľ si postupujem stráži. OK.